Matej Gašparovič. Matej je rodený Trnavčan a je členom spoločenstva Hrubáci. Matej sa v rámci tohto spoločenstva už viac ako 10 rokov podieľa na viacerých aktivitách, organizuje tábor pre deti, vedie divadelný krúžok a má na starosti aj spevácky zbor. Najviac ho motivuje, keď vidí fungujúci kolektív, ktorý vytvoril pekné projekty, ktorými evangelizuje.